Po Žarnovici, Žarnovickej hute a Lukavici, kde sa pravidelne stretávajú a hrávajú turnaje v stolnom tenise, chýbala len mestská časť Reviské Pozámčie, kde sa ešte nehralo. A tak aj tu rozhodli, že sa hrať bude. Tak bola taká myšlienka, že aj táto mestská časť by si zaslúžila aspoň raz do roka nejaké športové podujatie, no a práve preto sa zorganizoval tento prvý ročník Reviského pohára v stolnom tenise. Keďže organizátor tušil, že sa len na domácich nemôže spoľahnúť, do súťaže sa teda mohli zapojiť ktokoľvek a odkiaľkoľvek. Okrem tých, čo pravidelne hrávajú na občiansky preukaz na zväzových súťažiach. V sobotu si teda prišli zasúťažiť nielen zo Žarnovice, ale aj Žarnovickej huty, Žiaru nad Hronom, Bratislavy, Červeného Hrádku a traja domáci z Reviského Podzámčia. Chodíme hrávať, dôchodcovia, chodíme raz do týždňa a tieto turnaje nás vždy oslovili. My sme takí amatéri, ale ako neregistrovaní sme sa prihlásili. Tak snažíme sa raz do týždňa, a tak teraz pri maličke je to trošku horšie, ale hrávame v hute s partiou pod vedením pána Jančoka, tak tam sme taká veselá kopa vždycky. Hralo sa na dva víťazné sety v dvoch kategóriách, zvlášť muži a ženy od 15 rokov systémom každý s každým po 5. Prvý a druhý potom hrali medzi sebou navzájom, až sa prebojovali do finálového zápasu o prvé miesto. U mužov do finále postúpil Peter Izák 2-0 nad Dušanom Taškom a v súboji o tretie miesto Štefan Cimra 2-0 nad Jánom Kavátom. Poradie u chlapov sa nakoniec ustálilo na menách Cimra, Taška a na prvom mieste Izák. U žien sa do finále prebojovala Anna Volková 2-0 nad Miškou Lavrincovou a v zápase o tretie miesto Jana Lavrincová 2-1 nad Vlastou Šebianovou. Poradie žien Jana Lavrincová, Michaela Lavrincová a na prvom mieste Anna Volková. Ja som to nehrala asi 40-45 rokov a teraz nejaké 2 mesiace som začala s našimi dôchodcami trénovať, tak mi ma nahovorili, no a toto je môj prvý turnaj. Takže aj prvé víťazstvo. Aj prvé víťazstvo. Po obede sa odohrala ešte súťaž zmiešaných dvojíc, do ktorej sa prihlásilo 5 dvojíc. Hralo sa obdobným spôsobom ako u jednotlivcoch. Nakoniec však mikrotabuľka ukázala, že 3 dvojice dosiahli rovnaké vzájomné body a skóre a tak jediným možným riešením bol žreb. Prvé miesto však bolo jasné u dvojici Volková-Kavát, ktorí vyhrali všetky 4 zápasy. No tak potešila som sa tomu, samozrejme, že nechodím často na takéto turnaje, takže mám radosť. Takže ste zohratí ako dvojica, to vám pomohlo k víťazstvu? No sme síce obidvaja zo Žiaru, ale že by sme nejako spolu trénovali, no proste. Ešte len začíname a sme radi, že bola takáto dobrá účasť. A na ženskú súťaž 10 súperiek, to bolo ozaj dobre. V sobotu počas 6 hodín odohralo 21 súťažiacich celkovo 58 zápasov, z toho 48 dvojhier a 10 štvorhier. Keďže sa už teraz hráva stolný tenis vlastne vo všetkých mestských častiach, napadlo nám, či by organizátori do budúcna nezorganizovali aj finálové stretnutie víťazov z týchto súťaží. Tak ako myšlienka to môže byť zaujímavá, lenže niektorí víťazi sú možno tí istí, niektorí možno iní. No a potom je otázka, kde by sme to hrali, vylosovať, alebo na meste, alebo kde. Ale tak nehajme si to ešte prejsť ako hlavou a možno ďalší ročník a potom skúsime aj niečo takéto.